Toto sú moderné Egg Wars. A toto je tajná taktika, ktorú vymyslel samotný Sir Yakari. Bude táto taktika fungovať aj v roku 2025? OK, takže dáme páni, máme tu prvú hru. Z tohto servera a dokonca z tejto minihry Egg Wars som natáčal samostatné video, takže budem rád, ak si ho pozriete po dopozeraní tohto videa. No a máme tu už nejakého teammatea, ktorý sa stavia na stred, tak ja mu možno aj pomôžem, ale pôjdem si ešte po nejaké irony každopádne. Mám tu týchto dvoch spoluhráčov, ktorí budú pri tejto taktike veľmi kľúčoví, takisto ako irony, no a typek si tu už potrebuje bloky. Každopádne k taktike, ktorú plánujem, si povieme o trochu viac, trochu neskôr, pretože teraz by to bolo zbytočne na dlho, no a ja si už idem tomu typkovi pomôcť sa dostať na stred, no a zatiaľ čo sa stavím na stred, mi môžete pomôcť a dať odber, pretože sa blížime k 1200 odberom a bol by som rád, ak by sme to dali čo najskôr. No a ja tu už vidím jedného typka, ktorý je zelený a tiež nemá žiadne veci. Každopádne na zelených by som chcel aplikovať našu taktiku, ale počkať, ešte tu mám nejaký súboj, kámo, ešte tu mám nejaký súboj, poď, ale tiež má iba blok v ruke, takže to je dosť zbytočné toto, ale ja potrebujem svoje diamanty, kámo. Niekto ma hitol zozadu, tam musí byť niekto so mnou, kámo. Idem domov. Nie, kámo, to je zelený, ktorý má oveľa lepšie veci. OK, no tak to je po mne, OK, no tak toto úplne nevyšlo, dámy a páni. No OK, myslím si, že je čas, aby som vám vysvetlil, čo ide v tej taktike. Ak ste nevideli Sir Yakariho video, ktoré vyšlo by the way pred rokom, tak ako prvé je, že sa musím dostať pod svoj vlastný ostrov, čo každopádne bude pri tejto mape veľmi zložité, takže ja to robím asi iba takto. Potom sa budem stavať k ďalšiemu najbližšiemu ostrovu iného týmu týmito neviditeľnými blokmi, čo je vlastne v tomto prípade sklo. No a potom následne sa vystavujem hore k môjim protihráčom a potom im zničím vajíčko. Jo, takto to povedal Sir Yakari a dúfam, že to bude nejako takto aj fungovať, pretože my máme horšie podmienky, jo, toto nie je úplne najlepšia mapa na takúto taktiku. Každopádne ja sa musím úplne pripraviť, musíme mať naozaj veľa ironov a musíme mať hlavne upgradenutý generátor ironov, aby nám potom vygeneroval poriadne veľa ironov na poriadne veľa skla. OK, borci, ja si myslím, že sme nazbierali dosť veľa surovín a materiálov, takže ja sa môžem stavať k ďalšiemu týmu. Dúfam, že si ma nevšimnú a myslím si, že som ešte v takej vzdialenosti, kde si ma naozaj nemusia všimnúť a to sklo nie je úplne najlepšie vidno z takej diaľky. Jo, takže nemáme to úplne naďaleko, ale ja mám ešte pri sebe cca nejaký stack skla, takže malo by mi to nejako vystačiť. OK, takže poďme na to. Kamo, oni si ma všimnú. OK, oni si ma všimnú, už po mne strieľa, kamo. No tak toto nie je najlepšie, kamo. Už mám iba 2 HP, kamo. To je asi po mne, musím sa to nejako zabezpečiť, ale OK, no škoda. Takže si ma všimli a o toto budem mať teraz ťažšie vôbec stať to výjsť a sa vôbec nejako k ním dostať, pretože už poznajú moju cestu. OK, no tak toto úplne nevyšlo. Našťastie som sa z toho bezpečne dostal, ale ja potrebujem nejaké jedlo, tak si tuto nakúpim zlaté paradajky, alebo teda rajčiny. No a poďme na to, OK, poďme na nich, ešte to nejako skúsim, aj keď o mne vedia, bude to síce riskantné, ale ja to risknem. No a toto je moja posledná šanca to v tejto hre dokázať, takže ja sa k ním ešte staviam, to mám na pár blokov, ale malo by mi to vystačiť, kam ešte 11 blokov mám. No a dúfam, že mi to vystačí a oni nie sú teraz doma, oni sú u nás. Jo, tak už nám zničili aj vajce, takže toto je trošku menší problém a hlavne som obklúčený, z jednej strany nemôžem vyjsť ani z druhej, takže toto bude menší problém a už mám hrozne málo blokov, kam ja už nemám žiadny blok, no tak toto je asi po mne a táto hra úplne nevyšla, už po mne strieľajú. OK, ja som dead, kámo, mám síce dobré veci, ale predsa len som tu obklúčený, tu sú ľudia, kámo, musím okamžite odísť, nie, no tak úplne táto hra nevyšla, ale ja sa nevzdávam. Presne tak a máme tu druhú hru, dúfam, že sa nám tentokrát pošťastí a podarí sa nám vyhrať. Každopádne ma úplne neoslovila tá taktika, ale to možno kvôli tomu, pretože táto mapa nie je na to ideálna. No ja sa pokúsim zmeniť názor na túto stratégiu k lepšiemu, pretože tentokrát si ideme po výhru. Takže šetril som si diamanty, no a mám tu na nejaký chestplate, na nejakú tú výzbroj a taktiež mám aj diamantový meč. A ja som celkom pripravený, ešte si našetrím nejaké irony na sklo a myslím si, že som celkom pripravený sa stavať a použiť našu tajnú stratégiu. No ale ešte predtým tu mám nejakého borca, ktorý sa chce byť, kámo, no poď. Ja každopádne v tomto novom PvPčku nie som nejaký extra dobrý, a už mi zostali 2 HP, tak ja radšej idem domov, nechcem, aby som náhodou zomrel, pretože mám celkom dobré veci a dosť veľa skla. Jo, už ide na ňo teammate, našťastie.
OK, no myslím si, že je čas sa na niekoho pustiť, takže ja som tu v takejto výške a poďme na to, dámy a páni. Poďme na to, mám veľa celkom skal, neviem, či mi to úplne vystačí, ale všetko miniem a pokúsim sa k ním čo najrychlejšie dostať. Ale ja tu nebudem žiadne robiť blbosti, pretože náhodou by som spadol a to by nebolo najlepšie, pretože mám teraz v pohode vecičky. No zatiaľ vyzerá, že si ma nevšimli a už majú, OK, oni už majú zničené vajce, no ale OK, ja už na nich pôjdem, ja už pôjdem zničiť, kámo. No každopádne borci si ma všimli, tak som odišiel a tuto máme nejaký súboj, jo. Za tými blokmi sú typci a ja to risknem, kámo, ja to risknem a pôjdem ho zabiť. Poď, kámo, poď, má podobné veci ako je, takže to je úplne vyrovnaný súboj a kámo, poď. OK, on mi zdrhá, OK, no tak nič. No tak nakoniec mi utekol, bohužiaľ, ale toto bol celkom v pohode súboj. Dopáňa to ešte raz skúsim a teraz pôjdem tentokrát na nejakého iného oranžového, pretože sa tu všetci oranžoví naháňame a je to tam. A teraz už zostáva iba posledný oranžový a posledný červený hráč. Takže máme tu nejaký súboj, tuto už vidím červeného hráča, kámo, a poriadne si to s ním rozdám, ale ten má dobré veci. Jo, poď. Kámo, toto musím ho zabiť, ja už mám aj poison, kámo, poď, a yes, je dole a máme ďalší kill. Každopádne sú všetci mŕtvi až na typka z týmu Red. No a ja urobím teraz extrém múdru vec, pretože nám pred chvíľou zničil vajce a ja sa teleportnem domov, určite bude u nás doma a tak toho zabijem. Ja musím ho nájsť, je tu, niečo si kupuje, OK, kámo, ja ho instantne zabijem, poď, yes, ale je to tam, máme výhru, podarilo sa mi vyhrať aj s touto extrémne dobrou sériakary taktikou, no a zatiaľ čaute.